Ahoj, Sárinka, čo robíš? Čo robíš? Hej, a čo pozeráš na internete? Hej, a kde je Lenka? Ukáž. Hej, ona vybrala ťa z brúška, ona, vieš? Vybrala ťa z brúška. Pôjdeme navštíviť? Pôjdeme ju navštíviť, no. Povedz jej, že ju prídeš navštíviť. Môžem navštíviť? Aha. Dobre, aha. A páči sa ti, Lenka? Kde? Páči sa ti? Kde? Tam? No. Hej, Poďme za ňou. poďme za ňou, no. A čo povieš ešte Lenke? Kde? No spýtaj sa jej, deje. Je si Lenka. Možno doma asi, vieš, doma, lebo v robote je. Pracuje, vyberá detičky z brúšiek, no. Prečo? No preto. Kde je? Čo ešte jej povieš? Ahoj. Zakývaj jej pekne. Povedz ahoj, Lenka.